Nič už pomaly nie je horšie, ako povedať o sebe, že som hrdá Slovenka alebo Slovák. Extrémisti to opakujú tak dlho, až si to ukradli. My nemôžeme dovoliť, aby si hrdosť privlastnili. Hrdosť to nie je mávanie vlajkami, to nie je nadávať každému, kto je iný alebo nesúhlasí. Hrdosť to nie je právo silnejšieho. Takto sa Slovensko dopredu nepohne. Chcem, aby sme mali byť na čo hrdí. Slovensko už nastúpilo na cestu zmeny a slušnosti. Je plné ľudí, ktorí makajú na tom, aby malo budúcnosť. Chcem k nej prispieť aj ja, pretože budúcnosť sa zastaviť nedá. V Bruseli sa venujem technológiám, pretože práve v nich je naša budúcnosť. Technológie znamenajú aj lepší a efektívnejší štát, znamenajú kvalitnejšie školstvo a lepších lídrov. Koľký z vás pracujú v nadnárodných firmách? Nebolo by lepšie, keby vznikali priamo na Slovensku? Slovensko nemôže byť montážnou dielňou, to nie je vízia. Talentovaným mladým ľuďom s chuťou a nadšením musíme vytvárať nové príležitosti. Inovácie musia byť našim trademarkom a nie výnimkou, ktorá sa podarí napriek systému. Chcete sa baviť o Európe? Tak sa bavme vážne. Akú budúcnosť si v Európe predstavujeme? Ako ju chceme dosiahnuť? Do Európskeho parlamentu sa nemá kandidovať preto, aby ste rozprávali ostatným, že sú blázni, alebo tam vlastne ani nechcete byť. Frajerina nie je na všetko nadávať, frajerina je rozumieť tomu a makať. Európa je tou najlepšou príležitosťou, akú máme. Aj preto kandidujem do Európskeho parlamentu. Tak poďme do toho spolu. Sú to strašne dôležité veci, ktoré ovplyvňujú 500 miliónov ľudí. Je na čase, aby tam aj nás začali brať vážne.